Ahojte, tu je Davidko 1. Viete, čo vám poviem? Je toto skúška. Pretože o chvíľku odchádzame do Rakúska, natočím to, čiže by som si dal takú rýchlu hru, za chvíľku idem aj obedovať. A keď je, koľko? 10:35. Kto je tu teraz, pán? Pozrite, ako malo ich tu hrá. Jej, som druhý hneď na začiatku. Robíš srandu. Ľudia, tak toto som vyhral. Dneskajšok som vyhral. To vám teraz poviem, že dneskajšok som určite vyhral. Ty kokos, však toto ani nemá zmysel natáčať. Však ja tu o chvíľku budem prvý. Som posledný, to je zlé. Verte mi, že o chvíľku sa tu pridajú ďalší a ďalší ľudia. A nechápem, však je nedeľa, ľudia, NPKIO, poďme do toho rýchlo. Toľko okien je tu a práve do nášho musela vletieť osa. Počuj, čo? OK, už vyletela. Ježiši, prestaneš otravovať. To je mucha? Či ovad? Či čo? Nechcem sa tým zaoberať, ale ruší mi to natáčanie, ľudia. Ani sa nemôžem pozerať, že kam idem. Nie, že by som sa bál nohla, niečo také, ale sú otravné. Ty kokos, taká osamelá tá leaderboard. Ľudia. Nejaký airman tu za mnou zapasí. Chcel by som vedieť, že kde je, pokiaľ to nie je počítač alebo nejaký cheater. Ale pozrite, vpravo dole máte minimapku, teraz šípka na ňu ukazuje. Pri budúcom natáčaní si nastavím aj ukazovateľa myši, aby ste vlastne videli moju myšku. A teraz vpravo, vľavo. OK, kašľame na to. Ešte raz. Vpravo dole máte minimapku, ale nie sú tam zobrazené postavy, ako v niektorých hrách, ale je tam ukázané napríklad A1, A2, A3, A4, A5 a tak ďalej, nezájem úplne non. A Davidko 1C3. OK. Čiže povedal nám, aby sme išli do C3. Čiže teraz sme v C4. Ak to bude nejaký obrovský, tak nechcem, aby to... Je to obrovský. Ne. Aj tak som druhý, čiže na to kašlem, čiže tak ho nafidujeme. Boing. Poď, to máš. Boing. Boing. Tak čo však, pozrite, idem doňho, pozrite. Pozrite, ideme doňho. Jej, prehrali sme a pozrite sa teraz. Koľkatý sme? Sme druhý! Yes! Ty kokos. Ľudia, sorry, toto bude krátke videjko, už mám aj obed, ale každopádne dúfam, že vám tie 4 minútky stačili, fakt to bola len skúška. Aj tak, keď hráme dvaja, tak to nemá proste žiadny zmysel. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prípadne aj odber, budem natáčať naďalej a Davidko 1 sa s vami lúči. Čaute.
toto. Mucha. Mucha.